Svečí. Ahojte, pozdravujem vás. Prezradíte nám, aká je vaša dnešná úloha v tejto peknej akcii? Nech sa páči, moja zlatá, príjemná spoločníčka. Teda? Ktorá ma stále prevádza z mojej životu. A ktorá sa stáva aj osudovou láskou. Asi tak. A rozdávame memorandum slovenského národa. Nech sa páči. Ďakujeme. Či zavadzaj? Nie, pojde. A za sebou máme Rimavské Jovánka, ktorý sa mi stane tiež osudný. Ako sa vám dnes zatiaľ páčia oslavy tisovské? Sme prekvapení, sa nám to veľmi páči. Chceli by sme pokračovať, ja si to mám. Aj v mužstve. Takže asi tak. A pozbieralo sa dosť historických postav a to sa nám páči asi celkom. Na celý prierez toho prievodu, ako vidie, tak to pekne nás bude zase. Takže fajn. Pekne zážitky pre mňa. Ideme. A vidíš, ja som neho rozprávať. A takto isto môže rozprávať s každým jedným. Milí Tisovčania, pozývame vás na prvé predstavenie v slovenskom jazyku, ktoré sa uskutoční dneska v sobotu. Bude to predstavenie Predaná nevesta, ktoré má jedno dejstvo a trvá 5,5 hodiny. Srdečne vás pozývame. Ďakujem veľmi pekne. Škoda ťa preškoda, švarbíšu hájičku. Dobrý deň, prajeme. Dobrý deň. Čo krásne nám poviete k dnešnej akcii a akú úlohu stvárňujete? Ja neviem, ja som sa tak ocitol veľa rokov dopredu. No, som Václav Vraný, som sa dozvedel dnes, že som starý otec Vladimíra Klementisa a dnes ma pozvali vlastne na tento sprievod, kedy ukážeme tú tisovskú históriu, tak sa veľmi teším a máme krásne bylinky, takže nech sa páči. Vám je obľúbené? No samozrejme, meta. Ako to zatiaľ vyzerá? Koľko je zúčastnených ľudí na dnešnom sprievode historickom? Zatiaľ nám to ide celé dni mesta idú výborné. Uvidíme, myslím, že sprievod vyšiel, do obňaši program nám vyšiel, navarili sme výborné špeciality a čaká nás teraz po sprievode ďalší kultúrny program a tešíme sa, že sa zabavíme až do skorých ranných hodín. Aký historický prierez poskytuje tento sprievod? Kompletný, od praveku až vlastne do súčasných dejín, vlastne komplet. Od praveku cez Meru 8 roky, cez Daxnerovcov,
cez Morové rany, Turkov, Tereziu Vancovú a potom samozrejme SNP až po COVID, ktorý je tiež také nešťastné obdobie dnešnej histórie a týkalo sa to aj tisovce. A samozrejme spolky, auta, máme tu všetko. Tešíme sa. Súčasťou oslav bude aj večerný program zadarmo pre ľudí, pre verejnosť na námestí. To bude účinkovať a pozývame predpokladom asi všetkých. Áno, samozrejme. Po tomto sprievode hneď po 16. dne vystúpi duo Mirka Ondrej. Taký šláger, šlágerské vystúpenie. Za nimi hneď o 18. dne vystúpi úžasný Lukáš Adamec. A po ňom sa nám podarilo získať vlastne z Prahy revivalovú kaperu, ktorá hrá hity skupiny Smoky a Chrisa Normana a Tiny Turner, takže ja si myslím, že bude to show. Prajeme všetko dobré, nech sa darí. Ďalších 690. Ďakujeme veľmi pekne, majte sa pekne. Ahojte, dievčatá, aké je dnešná vaša úloha? Obmedzovať raneného. Zachrániť. Čo sa mu stalo? Povedz. Poradili ma v vojne. Postrelili ho. Rovno do spánku. Dobre, tak to najlepší prvú pomoc pred. Ani vlastným, lebo vás zradia a skončíte ako ja. Skončíte ako on a poďme. Vlastní sa mi podpísali za svoje. Poďme. Robte ľuďom dobre a takto dopadnete. Ticho. Už dlho nebudeš vykrikovať. Pôjdeš tam, kam patríš. Čím ešte vlázem fajčiť, tak môžem. Daj si poslednú babu, daj. To bude naozaj posledná. Aj, som sa ja dožil za moje dobro. Jemu už môže. Mne už nevadí. A čo idem so mnou dorobiť? Páni, aké postavy dnes stvárňujete v rámci Tisovca? Pre Boha živého, človek dobrý. Tamto je môj rodný dom za hrbtom. Vlado Klementis osobne. A toto je jeho kat. My sme sa postarali o jeho druhý život. Taký, aký mu patrí. Ešte niečo. Poďme. Čo mám ráno robiť? A nie do rúbenia, a nie do rúbenia. Často rekreácie počas vojny medzi cisárskym vojskom a Turkami priviedli obyvateľom Tisovca na Mizinu. Okrem týchto udalostí postihli naše mestečko viaceré pohromy. V roku 1623 vypukol mor,
kedy v roku 1867 zničili úrodu Kobylky. V roku 1710 opäť vyčínil mor, kedy v Tisovci zomrela polovica obyvateľstva. 1. októbra 1803 vypukol veľký požiar, pri ktorom ľahla polom väčšina drevených budov. A v roku 1831 si cholerová epidémia vyžiadala ďalšie obete. Dôležitým zdrojom obživy obyvateľov a osadníkov Tisovca bolo baníctvo. V listine z roku 1596 sa Tisovec uvádza ako banícke mestečko Taxovia opidum metallicum. V okolí sa ťažilo najmä striebro a železná ruda. Baníctvo malo vplyv aj na vznik hutníckeho priemyslu. Presnú dobu založenia železiarne však nepoznáme, ale už v roku 1782 bola v Tisovci postavená vysoká pec so silnými vodnými kolesami. Tisovec sa stal jednou zo základní železiarského priemyslu nielen v Malohonte, ale na celom Slovensku. Dokonca v rokoch 1852 až 55 tu bola postavená najväčšia taviaca pec v Uhorsku. Výroba železa v našom meste zanikla až v 20. storočí, a to zastavením výroby v železiarni v decembri 1965, kedy bol jej oheň prevezený do Košíc. Najznámejší slovenský ľudový hrdina Juraj Jánošik neraz behal aj po vrchoch a dolinách v okolí Tisovca. Možno aj preto sa k jeho družine omylom priraďuje zbojník Jakub Surovec. Historicky je však dokázané, že Surovec sa narodil až po Jánošikovej smrti v Tisovci v roku 1715. So svojimi druhmi zbíjal v širšom okolí Tisovca, Brezna, Balúpil i v Poľsku. Surovec sa stal chýrnym zbojníkom, ale vo veku 25 rokov ho lapili a popravili v kolese lámaním od hlavy. Stalo sa tak 11. októbra 1740 v Brezne na Viselniciach. Tisovec údajne navštívila aj panovnička Mária Terézia, ktorá sa tu chcela stretnúť s matkou Jakuba Surovca a darovala jej zlatý toliar. Revolučné hnutie v 40. rokoch 19. storočia vyvrcholilo ozbrojeným povstaním Slovákov proti národnostnému útlaku zo strany Maďarov. Aktívne ho prežívali aj Tisovčania, a to najmä vďaka zásluhám Štefana Marka Daxnera. V máji 1848 na ľudovom zhromaždení bol práve on hlavným osnovateľom, rečníkom a predkladateľom žiadosti slovenského národa. Bol tiež organizátorom memorandového zhromaždenia, ktoré sa konalo 6. a 7. júna 1861 v Turčianskom Svetom Martine. Tu bolo prijaté memorandum národa slovenského, na základe ktorého vznikla Matica slovenská a tri slovenské gymnázia. Druhá polovica 19. storočia je obdobím zvýšenej národnej aktivity, čulého kultúrneho pohybu, ktorý v Tisovci našiel veľmi dobrú živnú pôdu. Tisovskí ochotníci sa po prvý raz predstavili pred svojim obecenstvom 22. apríla 1860 hrou Jána Palárika Drotár, ktorú režíroval Daniel Lauču. V roku 1862 sa Salár Daxler založil v roku 1877 spevokol. A hoci prvé stanovy tisovského spevokolu boli predložené maďarskej vláde na schválenie až 1. novembra 1878, vláda ich neschválila. A ani 16 ďalších, ktoré predkladali na schválenie vždy pod inými názvami. Spevokol, spevácky spolok, spoločenský krúžok a tak ďalej. Až do roku 1918 nebolo schválené žiadne stavby. Napriek tomu spevokol spieval a pokudne sa v roku 1903 sa predstavil tisovskému publiku operou Predaná nevesta od českého skladateľa Bedřicha Smetanu.
Kultúrne dejiny Tisúce sú bohaté na národných činiteľov, politikov, ktorí sa zlatými písmenami zapísali do kroniky slovenskej kultúry. Patria k nim už predstavení Daxnerovci, ale aj evanjelický farár Matej Šulej, Pavol Jozefi, po ktorom nám ostal Tisovský chrám, na literárnom poli sa zviditeľnili básnici Gustav Lojko, Mostivic Tisovský, Bohužiaľ sa nezabudol Jonatán Lindoslavčenka či August Borislav Škúpezdy. No najvýznamnejším osobnostiam literatúry patrí spisovateľka Terézia Vansová, ktorá 30 rokov svojho života prežila v Bulgarii. Na tomto mieste zomrel na Bučanickej vychádzke Václav Ján Rehogon Čech, ale srdcom Slovák. Slúžil vede i národy obetavo. Po priekladníkom botanického výskumu na území dnešného parku Muránska planina. Medzi odborníkmi sa preslávil popisom výstupu na Gerlach a popisom Tatranskej kvetiny. Pre svoj vzťah a Slovensku bol prezentovaný a policajne sledovaný. Koniec svojho života prežil práve v Tisovci a z tohto obdobia prechádza aj bohatý herbár Tisovského kopára, ktorý obsahuje viac ako 560 rastlín. Nášho Václava Vrana je moc prevádza jubilujúci 40-ročný turist. Dobre, poďte. Po ochranu príbytkov a majetku občanov sa naši hasiči v Tisovci starajú už od roku 1879 a v Rimavskej Píle od roku 1895. Veľkú pomoc aj v súčasnej dobe poskytujú pri povodniach, lesných požiaroch, ale nápomocní boli aj v dobe pandémie pri dezinfekcii verejných priestranstiev.